Zdravím, zdravím. Poďme sa pozrieť na znamenie Baran a na mesiac jún. Čo vás čaká, čo vás neminie, v akých emóciách sa budete cítiť. A je to kolektívne samozrejme. Takže Baran na jún. Inštinkt. Veľmi silno inštinktívne vedený tento mesiac ste. Učite sa z duchovných skúseností, to znamená z týchto vecí, hej. Keď ste boli s niekým za zle, ale zároveň aj odpustili danej osobe. A možno ste to niekedy aj ľutovali, že ste odpustili. Alebo ste si povedali, nemala som vôbec túto osobou, ja nič nikdy mať, hej. Týmto vlastne, v tomto budete tento mesiac. Inštinkt. Máte tu strážkyňu zvierat. Verte svojim inštinktom. Naozaj sa budete chcieť tento mesiac už ponaučiť zo všetkých svojich kiksov, zo všetkých... Už sa nebudete chcieť len tak hockomu otvoriť, poviete si, nie, už naozaj budem dávať pozor na to, kto vstupuje do môjho života. A komu odpustím a komu nie. Vážite si viacej svoje vnútorné vedenie, počúvate to vnútorné vedenie, svoju intuíciu. Tu máte vnútorné vedenie celý tento mesiac. Viacej si vážite sami seba a viacej si strážite svoje vnútro. Pozrite znova. Všetko len tieto karty. Nasledujte hlas svojej duše. Celý tento mesiac len o tomto. Načúvajte tento mesiac svojim inštinktom, svojej intuície. Je to veľmi dôležité, aby ste prezreli, aby ste pochopili. Aby ste mohli odstrániť tie staré bloky a mohli vykročiť vpred, vy musíte si niektoré veci uvedomiť. A ozaj, tento mesiac budete si veľa od toho uvedomovať. Baran, láska pre zadaných. V láske tu vidím zlepšenie. Takže kto mal nejaký problémik, máte tu pekné zlepšenie. Máme tu kartu Sobáš, čo je pozitívne obdobie a zlepšenie. Takže tak. A nezadaný barani. Ide vám niečo tento mesiac pre nezadaných baranov na jún. No, vidím tu žiaľ na srdiečku nejaký z neúspechu. Tu je niečo nenaplnené, ako by ste po niekom túžili, ale nevydalo, jak sa hovorí. Áno, neviete byť ohľadom lásky šťastný. Tu aj keď sa vám nejaká zábava naskytne, neviete ju prijať, neviete si to užiť nejako. Hej, tu vidím nejaký smutok na srdiečku z nenaplneného vzťahu. Alebo, no, tu veľmi akože posudzujete každého nového, kto príde do vášho života a tento mesiac si myslím, že obzvlášť to budete robiť. Takže neviem, či vôbec tam niekoho k sebe teraz pustíte. Iba dôležité osoby teraz. Dôležité, ktoré poznáte, ale momentálne ste uzavretí voči novým osobám. Tu vidím doslova tak. V každom teraz budete vidieť tak troška nepriateľa a budete sa báť, že ešte vám viacej ublíži. Hej? Čiže tu naozaj teraz tento mesiac asi ťažko, že ste sa niekomu otvorili. To nemusí samozrejme sedieť na každého, ale pozriem peniažky na tento mesiac pre baranov. Financie. No. Máme tu kartu peniaze, čo môže značiť hojnosť alebo úspech. Takže niekomu tu niečo vo financiách vyjde. Financie a práca to je spolu, takže len treba tu troška byť trpezlivý, verný svojim inštinktom a verný svojej myšlienke, ísť za tým, čo chcete. Ale tu máte proste... Máte tu hojnosť, úspech, zisk. Dokonca tu máte aj niekto tu má. Možno sa vám viacej darí a niekto vám veľmi závidí vo financiách. Dávajte si pozor, tá osoba môže od vás pýtať nejaké peniaze, ale už vám ich nevráti. Máte tu kartu zlodej, môže to značiť, že vám niekto nevráti peniažky. A to myslím, že vám to vychádza často. Presne, tam máte niečo, že ohľadom financií tu máte, akoby niekto fakt sa vyparil, keď ho budete potrebovať. No ale ináč tu je celkom dobre, sú tu karty. A čo sa týka, kúknem ešte zdravie, kde ste možno oslabení. Zdravie pre baranov.
Niekomu sa tu vracia niečo z minulosti, nejaký zdravotný problém, tu máte zhoršenie toho zdravotného problému, ale máte tu postupné uzdravovanie, čiže kto s niečím má nejaký problémik, asi sa ten mesiac objaví. A na čo ste oslabení? Žalúdok a čreva. Tu máte až ťažký priebeh. Hej, to znamená, že dávajte si pozor na to, čo jete tento mesiac, pretože ste v tomto slabší. Tak. Dobre, tak to bude asi všetko. Chcem vás pekne poprosiť o like na toto video, o follow, ak ma ešte nesledujete a napíšte mi do komentára, či to na vás sedelo. Ďakujem.